Well, friends, if you open any dictionary in the world from 1950 and you're looking for the word empathy, you will not find it anywhere. Priatelia, ak si otvoríte slovník cudzích slov, ktorý bol vydaný pred rokom 1950 a budete hľadať slovo empatia, tak ho nenájdete. Which is surprising because if you open any dictionary from 1952, it's everywhere. Čo je také prekvapujúce, pretože keď otvoríte slovník, ktorý bol vydaný po roku 1952, tak to tam samozrejme bude. Suddenly it descended on earth. It wasn't there before. Zrazu to pristálo na zemi. Predtým to tu nebolo. Most people assume that like sympathy and antipathy and apathy, it was always there since ancient Greece. Väčšina ľudí v dnešných časoch tak predpokladá, že rovnako ako sympatia, apatia, antipatia, že to tu vlastne bolo stále a že to je staré grécke slovo. Well, it's not. The only country in Europe does not use the word empathy is Greece. Jediná krajina, ktorá nepoužíva slovo empatia, je Grécko. Because they know it's not a Greek word. Vedia, že to nie je grécke slovo. It was invented in 1951. To slovo sa objavilo v roku 1951. It was sort of played with in some circles before, but only through the work of Carl Rogers in the foundation of humanistic psychology in the early 50s, suddenly it became a word that has to be everywhere. And there's nobody who doesn't know about it, and it exists in all languages. S tým slovom, alebo okolo toho slova sa ľudia už pohrávali pred tým rokom 1950, ale až prostredníctvom Karla Rogersa, zakladateľa humanistickej psychológie, sa to objavilo. Well, you know, the word computer existed somewhere also before the middle of the century, but it took a long time before everybody had computer on the list. Viete, že aj to slovo počítač už je staré, už to tu existovalo veľa rokov, ale trvalo veľmi dlho, kým má každý doma počítač. So yes, it was invented in 1951, but it'll be a long time before it will be really a capacity of everybody. Áno, bolo to slovo vytvorené v 1951, ale skutočne trvá dlho, kým to bude schopnosťou každého. So it's a fair question to ask, how did we survive until the 50s without empathy? A je na mieste, je to otázka férová, spýtať sa, ako sme vlastne bez toho dovtedy prežili. Well, the answer is not very well. Odpoveď je, no, nebolo to celkom úspešné. You don't have to be a professional historian to look at the history of Europe and see rivers of blood and war after war after war and slaughters and murders and genocides and empires building and empires collapsing. Everybody was fighting everybody. What empathy? Človek nemusí byť historikom, aby si to tak dal dohromady, že koľko veľa krvi pretieklo, koľko veľa bojov a ríš, ktoré vzájomne súperili a zápasili v našej histórii sa objavuje. First time we had some international agreement that obliged everybody was 1947. And the first time the Europeans stopped shooting at each other was in the 50s. Prvýkrát, čo sa objavila nejaká medzinárodná dohoda o miery, ktorá je povinná pre všetkých, bolo v roku 1947. A prvýkrát, keď sa skutočne prestalo strieľať na obidvoch stranách, bolo v 50. rokoch. But at least inside the families, inside the tribes, inside the groups, there was some natural empathy. Ale aspoň v tej minulosti, vo vnútri tých kmeňov, tých rodín, tých ľudských spoločenstiev, tých malých komunitiek, tam bola taká prirodzená empatia. We knew what it is to be a mother, what it is to be a father, what it is to be a family, what it is to be a tribe. My sme tušili už vtedy, aké to je, čím to je, aké to môže byť rodinou, byť kmeňom, byť spoločenstvom. Because we had group consciousness. A to celé preto, lebo sme mali kolektívne vedomie. We had group traditions and instincts and habits, and the group held us together
with the same language, the same blood ties, the same tradition. Mali sme také spoločenské vedomie, ktoré nás držalo dohromady a zároveň to boli aj tradície a inštinkty, ktoré nám pomáhali. Well, that is collapsing everywhere. A to teraz už pomaly končí. We want to be individuals, not just members of tribes. Chceme byť individualitami, nielen členmi nejakého kmeňa. If you ask yourself, how many people do you know who don't want to be individuals? You will find very few. Keby ste hľadali a počítali, koľko ľudí nechce byť individualitou, tak by ste pravdepodobne našli iba zo pár. It's completely normal to be special today. Je to úplne normálne, že ľudia chcú byť jedineční. It became normal in the last few decades. In the 60s it started. You have to be special. You have to be unique. Find who you are. Nobody can tell you. Začalo to v tých 60. rokoch a v posledných 10 ročiach sa to stalo úplne normálnym, že ľudia chcú byť jedineční, chcú nájsť, kým v skutočnosti sú, čo je také jedinečné na nich. You cannot stop it. It's like stopping a child from becoming adolescent. You cannot stop it. The process of becoming individuals is unstoppable. To sa nedá zastaviť. To je ako keby ste chceli zastaviť dieťa, aby vyrastlo. Ten proces dozrievania, stať sa individualitou, ten je nezastaviteľný. And that means the destruction of the structures and traditions that held us together in social understanding. A to zároveň ale znamená, že sa vlastne narúšajú tie prirodzené štruktúry, ktoré nás dovtedy držali spolu. And now there is a vacuum. Teraz je tu vákuum. Because we lost the old way of understanding each other and ourselves. And we are only starting to find a new way of knowing who we are without the group and knowing other people from inside. So we are in what we call in my country the desert generation between Egypt, slavery, and the Holy Land. Čiže stratili sme takú prirodzenú schopnosť vedieť sa vzájomne vzťahovať jeden k druhému a ešte ju nemáme vedome, čiže sme niekde tak medzi tým a sme vlastne taká ako keby púštna generácia. And that's the source of our social suffering. The old way of being together we lost, and the new way we have to create ourselves. A toto je vlastne tá príčina toho sociálneho utrpenia, ktoré teraz zažívame, že ten starý spôsob, ako byť spolu, tak ten už nie je. A ten nový sa ešte len tvorí. And of course we are disappointed. A preto vzniká mnoho sklamaní. Of others and of ourselves, because we cannot match this ideal of being at the same time a social being and an original individual. To sklamanie a to utrpenie vzniká z toho, že nevieme, ako to urobiť tak, aby sme boli naraz aj sociálnou bytosťou, ale zároveň aj jedinečnou individualitou. And to be individual means to be your own authority, means to have your own values, your own judgments, your own thinking about what is right and wrong. You want to be your own leader? It's tough. Lebo byť individualitou znamená, že človek vlastne tak sám zvažuje, posudzuje, je sám sebe autoritou, premýšľa, rozhoduje sa o sebe. Chcete byť svojím vlastným vodcom? Je to náročné. And all the regressive, degenerated regimes of dictatorship want to hold people back to the group consciousness because then it's easier to control them. A zároveň všetky tie staré režimy, také tie, ktoré ľudí chcú kontrolovať a ovládať, tak tie nás držia späť, pretože je to jednoduchšie ovládať ľudí, ktorí nepremýšľajú. Many people want dictatorship back. Please have a strong man up there telling us what to do. Mnoho ľudí by sa rado vrátilo k tomu diktátorstvu, pretože je tam vlastne na vrchu nejaká silná osobnosť, ktorá nás drží všetkých pokope. It's a backlash against the process of free individualism.
Zároveň to vlastne stojí proti tomu procesu tej slobodnej individuácie. For those of us who don't want to go back to somebody else telling me what's the truth, for those of us who want to strive to find social cohesion on the basis of the individual, for us there is no ready-made road. Pre tých z nás, ktorí chcú nájsť novú cestu, ako tieto dva prúdy spojiť dohromady, pre tých neexistuje cesta späť. We have to stop driving sometime and create a road. Musíme istým spôsobom prestať šoférovať a začať vytvárať tú novú cestu. And that's not for everybody. A toto nie je pre všetkých. Everybody can drive on a ready-made road, but not everybody can pave roads. Pravdepodobne každý vie šoférovať po ceste, ktorá už je vytvorená, ale nie je to pre každého byť schopný vytvárať nové cesty. In Škola Empathy and in the Psychophonetics Institute International, we realized about 30 years ago that this is not there. We have to pave this road consciously first for ourselves. And when we do it for ourselves, we can encourage other people to pave their own road. V škole empatie sme si to uvedomili už dávno, že vlastne my musíme tú cestu začať vytvárať. A pre tých, ktorí tvoria cesty, tí majú možnosť povzbudiť aj iných, aby začali vytvárať nové cesty. The old instinctive way of being a community is falling apart. Stará inštinktívna cesta, ako vytvárať komunitu, tak tá sa rozpadáva. Nobody can tell you anymore what it is to be a woman. Nikto vám už nemôže povedať, čo to znamená byť žena. Nobody can tell you anymore what it is to be a man. Nikto nemôže povedať, kto to je muž. Nobody can tell you anymore what it is to be a parent, to be a friend, to be a colleague. Nikto nemôže definovať, čo to znamená byť priateľ, čo to znamená byť kolega. The artists came first. Nobody could tell artists how to be artists for a long time, but now we all have to be artists, and nobody can tell us how to do it. Umelci s tým prišli prví, pretože nikto nemôže umelcovi povedať, ako byť umelcom. To je úplne jedinečné. A teraz ale my všetci sa musíme naučiť byť umelcom. Art always leads the way for evolution. Umenie je vždy tá sila, ktorá vedie evolúciu. I didn't study empathy in psychology. I studied it in theater. Ja som neštudoval empatiu v psychológii, ale v divadle. When I have to become on the stage somebody else. Študoval som to tak, že som sa vlastne stal na javisku niekým iným. Empathy was created in theater, not in the universities. Empatia bola vytvorená v divadle, nie na univerzitách. So we need to find a new way because we will always need family, friends, community, intimacy, finding our place in society, human contact. We will never stop needing it. We just have to achieve it in a new way. My budeme musieť nájsť novú cestu, pretože vždy prirodzene budeme potrebovať nejaké komunity, nejaké sociálne prostredie, do ktorého budeme patriť. Musíme to ale dosiahnuť iným spôsobom. So let me tell you what I think it takes to develop empathy. Takže dovolte mi, aby som vám povedal, čo k tomu treba, aby sme mohli dosiahnuť empatiu. A real, organic, sustainable creation of 3 new sense perception, organs of perception. Je na to potrebné skutočné, organické, nové vytvorenie nových orgánov vnímania. These are the 3 core competencies of empathy. Toto, čo vám teraz chcem predstaviť, sú 3 nové, skutočne jadrové kompetencie, schopnosti empatie. That's what every baby, every child, every adult need from those who are close to us. A to zároveň každé dieťa, každý človek potrebuje od ľudí, ktorí sú okolo neho a ktorí sú mu blízki. That's what we need from our teachers, from our medical practitioners, from our leaders. To zároveň potrebujeme od našich učiteľov,
od tých, ktorí robia medicínu od našich blízkych. As you can see, Zoe there on the screen together with Domi. Ako vidíte Zojku a Domi na obrazovke. Hello, Zoe. Čau, Zoji. What does Zoe need from Domi? Čo potrebuje Zojka od maminy? Zoe, whom I know personally very well, that's what she wants from Domi. She says to her mother, please see me. A Zojka, ktorú veľmi dobre poznám, tak hovorí svojej mamine, prosím ťa, mami, vidť ma. Mommy, please hear me. Mami, prosím ťa, počuj ma. I don't have many words, but hear me anyway. Nemám na to, aby som sa vyjadrila veľa slov, ale aj tak počuj, čo ti chcem povedať. Zoe said to her mother and to her father, know me. I don't know how to demonstrate who I really am. I am growing towards who I really am, but you have to know me before, because I need somebody to know me. Zojka hovorí svojim rodičom, prosím vás, poznajte ma. Nemám veľa slov na to, aby som vyjadrila to, kým v skutočnosti som, ale aj tak ma poznajte. That's it. No to je celé. See me, hear me, know me. Vidť ma, počuj ma, poznaj ma. With what organs can a human being do that? Akými orgánmi toto môže ľudská bytosť urobiť? Just the eyes cannot see the sound. Lebo oči dušu nevidia. Just the ears cannot hear the sound. Uši dušu nepočujú. Intellect cannot know people. Intelekt nemôže spoznať človeka. Developing methodical empathy means conscious cultivation of three completely new organs, which are very primitive in most of us today. Vytvorenie tých nových orgánov na vnímanie, to znamená, že vlastne vytvárame orgány, ktoré v súčasnosti sú ešte veľmi primitívne. So that's the names we give them in our language, in Škola Empathy and Psychophonetics Institute. Tak to sú mená, ktoré im dávame v našej škole empatie v Psychofonetickom inštitúte. Imaginative Perception, so we can see people in our imagination. Toto sú tie mená, ktoré im dávame. V prvom rade ide o imaginatívne vnímanie, v ktorom môžeme vidieť, čo sa deje v druhom človeku. Inspirative perception, so that we can hear people inwardly as if they live inside of us, in spiritu. Inšpirované vnímanie, v ktorom môžeme zavnímať človeka, ako keby žil vnútri v nás, ako keby bol ten duch vnútri v nás. And intuitive perception, intuition, learning from inside, not from outside, when in special moments, my I joins your I and experience what it is to be you. A intuitívne vnímanie, to poznanie z tej intimnej, vnútornej hĺbky, z toho spojenia, ako keby na moment moje ja sa pridalo k tomu tvojmu ja, tam, kde sa ty nachádzaš a mohlo vnímať, aké to je byť tebou. These are real organs of perception. There's no speculation in real empathy. There's no interpretation or analysis. It's like opening your eyes and see what is there or not. To je ako skutočná kvalita. To nie je žiadna špekulácia, to je vlastne sú skutočné orgány. To je ako keď otvoríte svoje oči a proste buď vidíte, alebo nie. At Škola Empathy, we don't do personal development because it's helpful to be a counselor. We are doing counseling because it's helpful for personal development. V škole empatie nerobíme ten osobný rozvoj, pretože to je dobré na to, aby človek bol kancelorom. My to robíme naopak. My sa snažíme vyvíjať tie zručnosti counselingu na to, aby sme ako ľudstvo mohli spoločne robiť ten osobný rozvoj. So if you're interested in real spiritual development, I invite you to look at our curriculum, because we have a laboratory for real spiritual development, namely
for the development that enable you to communicate with other spirits. A keď teda sa zaujímate o osobný rozvoj, tak vám teda odporúčame, aby ste si pozreli naše kurikulum na našej stránke www.pace.sk, aby ste mohli skutočne vnímať, ako sa snažíme prostredníctvom toho, čo učíme, podporovať duchovný rozvoj človeka. Human beings are spirits. Pretože ľudské bytosti majú v sebe ducha. And they are the threshold for other human beings. You cannot hope to meet any other dimension of the spiritual world before you can meet the spirit of the one next to you. A tuto je taký prach duchovného rozvoja. Človek nemôže stretnúť nič z ducha, ak sa mu nepodarí stretnúť toho druhého ducha, ktorý je v človeku vedľa teba. We are the trainers for each other. My sme tréneri jeden druhého. We are the thresholds for each other. My sme prahom jeden pre druhého. You want to wake up spiritually? Start from your partner, from your child, from your colleague. Chceš sa duchovne rozvíjať? Začni od svojho partnera, svojho kolegu, svojho dieťaťa. But you have to change for that. Ale na to sa človek musí zmeniť. You cannot just stay the way you are, have some more information, some technical skills, and become a counselor. You have to change. Človek nemôže len si pridať zo pár informácií, zručností, technických trikov, aby sa stal counselorom. Can we change ourselves? Vieme sa zmeniť? Well, we make the statement and the assumption that we can. A my tvrdíme, že môžeme. That the human being as it is today is raw material for the future human being that is coming. Že tvrdíme, že ľudská bytosť, tak ako je v dnešných dňoch, je vlastne takou surovinou na premenu ľudskej bytosti budúcnosti. And is Friedrich Nietzsche, the important warrior for freedom from end of 19th century, as he said, everyone is an Untermensch to one's own ideal Übermensch. Tak ako Friedrich Nietzsche povedal, že každý človek je vlastne ako keby základom pre rozvoj alebo pod človekom, pretože každý má vlastne v sebe ten ideál nad človeka. Everyone's normal self has inside of it the next step with a new kind of intelligence. Každý má v sebe uložený ten nový krok k tomu novému druhu inteligencie. Psychophonetics and Škola empathy introduce a new dimension of intelligence. Well, we give it a language, a name, and a curriculum, and we call it EMQ, empathic intelligence. Každý z nás má vlastne v sebe nový krok k novej inteligencii. My to vlastne u nás v škole empatie voláme, že rozvíjame EMQ, empatický kvocient. IQ, intellectual intelligence. IQ bolo alebo je intelektuálna inteligencia. EQ, emotional intelligence. EQ sa hovorí o emocionálnej inteligencii. EMQ, empathic intelligence, the future. EMQ je vlastne empatická inteligencia a to je budúcnosť ľudstva. Well, this doesn't happen by itself. We have to do it. Musíme to urobiť vedome. We are trying for a long time. So we've been from 1951. This was what already 70 years of trying to do empathy. Takže od toho 50. to už je 70 rokov, keď sa pokúšame ako ľudstvo porozumieť, čo je empatia. So we already created a few kinds of empathy. Čiže my sme už ako ľudstvo vytvorili niekoľko typov empatie. We expect some level of empathy from everybody, and if you have no empathy at all, you are considered psychopath. Istým spôsobom očakávame od každého, že má nejakú úroveň, konkrétnu úroveň empatie. A keď človek empatiu nemá, tak sa považuje za psychopata.
So no empathy is psychopathy with some combination or other of personality disorders, mostly narcissism. Žiadna empatia, to voláme v súčasnosti, že to je psychopatia. Pridávajú sa k tomu rôzne iné poruchy osobnosti, ako napríklad narcisizmus. Empathy itself, we're only starting the science of empathy. Ale empatia ako taká, tak to ešte len začíname s tým. So in our short history of empathy, we already created 7 different kinds of empathy. Čiže sme v našej histórii ľudstva vytvorili 7 typov empatie. I want to introduce to you 7 different kinds of empathy. Chcem vám ich predstaviť. And then focus on 2. A potom by sme sa zamerali na 2 typy empatie. So I identified 2 basic branches of empathy. One, delusional empathy, and the other, real empathy. Ja som tak identifikoval, že existujú dve vetvy empatie. Jedna je taká iluzórna a jedna je skutočná. In the illusionary empathy, we've got 3 kinds. Tá iluzórna empatia, tak poznám 3 typy takej empatie. One is primitive empathy. Jedna je taká primitívna. You can call it projective empathy. Môžeme ju volať projektívna. I look at you and I see you in a certain light and I think, you're angry. And you say, no, I'm not angry. And I say, of course you're angry. And why do you say I'm angry? Because I feel that you're angry and that's my evidence. Vidím toho druhého človeka v určitom svetle a poviem mu, ty sa hneváš. A ten povie, nie, ja sa nehnevám. Prečo by som sa mal hnevať? Prečo myslíš, že sa hnevám? A on povie, no ja viem, že sa hneváš, pretože to cítim. Or, you are wonderful. How do you know I'm wonderful? Alebo ty si úžasný. Prečo si myslíš, že som úžasný? Because I feel that you're wonderful. That's evidence. Pretože cítim, že si úžasný a to je dôkaz. Well, it's just projection. Tak, to je len projekcia. It is sometimes called naive realism. I think that what I see and what I feel is evidence of what's going on. Well, it's not. Volá sa to aj naivný realizmus, že to, čo si myslím alebo cítim, predpokladám, že to je realita pre všetkých, ale nie je. Between me and you, there's a whole layer upon layer upon layer of my unconsciousness projected, and I have a good day with golden eyeglasses, everything looks wonderful, and a bad day with dark glasses, and everything look dark. And I don't know that I even have glasses. Čiže to, čo vlastne sa nám deje, je, že pred nami alebo okolo nás sú také mraky našej emocionality. A my ich vlastne vôbec nevnímame, ale dívame sa skrz ne. A keď ako keby máme taký bohovský deň, vyzerá to, ako keby sme si dali také zlaté okuliare, tak potom všetko okolo nás vyzerá do zlata. Keď máme na nič deň, máme také tmavé okuliare, potom všetko vyzerá také zafarbené do tmavé. So I can look at my partner through something I'm not conscious of, and I can see that she's there, but she's a bit vague and a bit dark, and I'm sure this is who she is because I don't see my filters. Takže sa dívam na svojho partnera skrz niečo a zdá sa mi, že je taký rozmazaný a taký nepresný a neistý a zdá sa mi, že toto je on, pretože ho takto vidím a vlastne si iba neuvedomujem ten filter, ktorý mám pred sebou. That's normal. Welcome to normal. A toto je normálne, takže vítajte v normalite. Of course, everybody is disappointed. A je jasné, že všetci sú sklamaní. Well, that's the first delusion of empathy. I see exactly what you feel and you see nothing. A tak toto je vlastne tá prvá ilúzia empatie. Ja predpokladám, že viem presne, ako sa máš. And then there's the next level of delusion. A potom je tu ďalšia úroveň ilúzie. Intellectual empathy. Intelektuálna empatia. Because we had psychology going on for 140 years now, we all know something about it. We know about psychoanalysis and other approaches, and we have explanations for everything. Pretože už zo pár rokov nám tu tak funguje tá psychológia, a máme kopec teórií a máme kopec predpokladov o človeku, tak sa nám zdá, že o tom človeku niečo vieme. And
most universities still believe that if you study many theories of psychology over 5 years of intensive intellectual studies, it will help you to understand people. A čo je zaujímavé, že mnohé univerzity ešte stále veria, že keď budete študovať veľa teórií, tak to vám pomôže, aby ste porozumeli ľudskej bytosti. Well, if you spend 5-6 years studying a lot of theories, you become very good in studying theories. That doesn't mean you're good in studying people. Ak človek stráví veľa rokov študovaním teórií, tak je samozrejme dobrý v tej teórii. Ešte to neznamená, že je dobrý v porozumení človeku. I don't say it's a waste of time. I like to study it myself. It's a very good degree to have. I'm just saying studying theories and studying people is just not the same thing. Nehovorím, že to je strata času, pretože ja rád študujem, ale chcem len tým poukázať, že študovanie teórie a štúdium človeka nie je to isté. The real psychological training in most universities starts in the 5th year when I actually meet people and try to help them. Väčšina toho štúdia človeka začína až v tom 5. roku, keď naozaj stretnú nejakých ľudí a začínajú sa pokúšať im pomôcť. In Škola Empathy we start the 5th year of psychology in the first year. U nás v škole empatie začíname týmto na začiatok. Začneme stretnutím človeka hneď v tom 1. roku. We focus on people from the beginning, starting from oneself. A teda snažíme sa koncentrovať na ľudskú bytosť hneď od začiatku, počnúť s sebou samým. So, intellectual delusional empathy is the assumption that if I understand you intellectually, if I can analyze and interpret you, if I find explanation for things according to some theory or other, then I am empathetic. Teda tá intelektuálna empatia, Janka is doing this, je vtedy, keď sa pokúšame porozumieť tej druhej ľudskej bytosti tým, že poznáme nejaké teórie. Well, I think it's an illusion. Myslím si, že je to ilúzia. And it is very prevalent, especially in professional circles. A je to veľmi dominantné v tých profesionálnych kruhoch. But also in the families. I had so many people trying to analyze the partners, and if that's helpful, it's not. Stretol som toľko veľa ľudí, ktorí sa pokúšali analyzovať partnera, ale to nepomáha. So, there is a third kind of delusional empathy. Takže tretí druh iluzórnej empatie. And that is the manipulative empathy. To je manipulatívna empatia. Half empathy. Poloempatia. Understanding you enough to hook you. Chcem ti porozumieť dostatočne na to, aby som ťa mohol vlastniť, chytiť. Finding a way to get into people, to get from them what you want. Je to spôsob, akým chcem nájsť cestu k tomu druhému človeku, aby som od neho dostal to, čo potrebujem. This is industrial psychology, promotion and politics. Je to taká priemyselná psychológia, reklama a politika. The top manipulative empaths in the world are lawyers who try to convince jury about the blame and the guilt of the accuser or the innocence of the accuser. So when lawyers try to convince the jury about what they want, that's manipulative empathy. Takí tí najväčší empati na svete sú tí právnici, ktorí sa pokúšajú presvedčiť tú porotu, aby dosiahli ten výsledok, ktorý si želajú. But what is typical of manipulative empathy is that the manipulator is not entering the consciousness of the other side, but getting behind them and hooking them in something unconscious to get them to do what you want them to do. To, čo je vlastne typické pre tú manipulatívnu empatiu, je, že ten manipulatívny empat sa nepokúša zachytiť to vedomie toho človeka, ktorého má pred sebou, ale sa dočahuje do niečoho, čo je pod vedomím alebo v nevedomí, na to, aby ho tam zachytil, aby ten človek urobil to, čo ten empat chce.
The actors on the stage also pretend to be somebody else. Áno. Herci tiež sa tvária, že sú niekým iným na javisku. Try to convince you that I am Hamlet. Pokúšajú sa presvedčiť tých druhých, že sú trebárs Hamlet. A prince of Denmark from the 12th century. Že sú princom z Dánska v 12. storočí. Which I'm not. Čo pravda, že teda herec. But you know I'm not. Ale tam nie je žiadne klamstvo, pretože publikum vie, že herec nie je tým princom Dánska. You bought a ticket to see me on the stage. You know it's not real. Publikum si kúpilo lístky na to, aby videli, ako sa ten herec stáva niekým iným. Publikum vie, že to nie je pravda. So it's an agreed delusion. You want to be deluded for a moment. You want to be transported to another reality. But it's a social contract. Nobody lies to nobody. To je vlastne sociálna dohoda, pretože ľudia chcú byť na chvíľu v tej ilúzii iného príbehu. But look at all the advertising industry and they do try to hook you. Ale keď sa človek pozrie na ten reklamný priemysel, tak vidí, že tam sa vlastne niekto pokúša niekoho dostať. And look at the theater of every election, everybody is selling somebody, then they come to power and do the opposite. Very often. Pozrite sa na divadlo tých volieb, keď vlastne každý sa snaží niekomu niečo predať a potom po voľbách robia opak. That's manipulative empathy. Manipulatívna empatia. It can be done very skillfully. Môžu to byť urobené veľmi zručne. The most powerful manipulative empath of the 20th century was Adolf Hitler. Ten najsilnejší manipulatívny empat 20. storočia bol Adolf Hitler. Convincing 13 million Germans of the most developed country in Europe to vote for him democratically. Presvedčil 13 miliónov Nemcov z toho veľmi vyvinutého Nemecka, vtedajšieho veľmi vyvinutého Nemecka, aby ho volili. In 1933 and many imitations since then. A odvtedy je mnoho takých, ktorí sa pokúšajú toto zopakovať. Okay, what is real empathy? Tak dobre, takže čo je teda naozajstná empatia? Real empathy is the ability to understand a human being from their own point of view. Skutočná empatia znamená pokus porozumieť toho druhého človeka z jeho vlastného uhla pohľadu. Really try to understand them. Naozaj sa pokúsiť porozumieť. Not to analyze them, not to project on them, not to manipulate them, just to really understand what's going on there. Nie ich analyzovať, o nich špekulovať, na nich projektovať, skutočne im porozumieť. But for this I have to change. Na toto, aby som to dosiahol, ja musím prejsť určitou zmenou. Because it doesn't matter how many people I met before, I never met you before. I have to change to meet you. Lebo vôbec nezáleží na tom, koľko veľa ľudí som predtým stretol. Som nestretol teba predtým. Na to, aby som teba stretol v tomto momente, ja musím prejsť zmenou. I have to develop another step in what I called before empathic intelligence. I have to transform myself a little bit to understand a new person. Musím urobiť niečo, aby som urobil porozumenie pre seba samého. So how do I move from delusional empathy to real empathy without going through some change? Dá sa prejsť od iluzórnej empatie k tomu, čo empatia v skutočnosti je, bez toho, aby som sa zmenil? I can't. I have to do an upgrade. Nie, to sa nedá. Na to, aby som to spravil, musím urobiť určité vylepšenie. To really understand you, I need to go some upgrade because you are a new reality for me. Na to, aby som ti skutočne porozumel, musím vo vnútri spraviť určité vylepšenie seba samého, pretože ty si pre mňa rozšírením mňa samého. And if I want my marriage to be valid for a long time, I have to look at my wife also today as if I never met her before. Ak chcem, aby moje manželstvo vydržalo, tak musím sa na svoju manželku pozrieť každý deň tak, ako keby som ju ešte nikdy nevidel. And to do another act of empathy, to find something new in me that can see something new in her
Otherwise, the marriage starts to die. Musím urobiť niečo sám so sebou, aby som uvidel sám v sebe niečo nové, čo uvidí v nej niečo nové. Inak naše manželstvo začne umierať. And many marriages die prematurely because people don't renew the ability to see the other with fresh eyes. Mnoho manželstiev takto umiera predčasne, pretože ľudia neobnovujú v sebe tú schopnosť vidieť niečo nové v tom druhom. The process of creating this new perception, the process of upgrading myself to see another person in a fresh way, this we call self-empathy. Ten proces toho vylepšenia seba samého, ten proces tej schopnosti vidieť niečo nové v tom druhom, ten proces voláme seba empatia. Every time I look at myself in a new way, every time I am trying to understand who I am and how I operate on a different level, I develop an upgrade. Kedykoľvek sa pokúšam porozumieť sebe samému, kým v skutočnosti som, kedykoľvek sa pokúšam urobiť tento pohľad na to, ako fungujem, tak vytváram vylepšenie seba samého. And then when I look at somebody else, I can see them in a different way too. A ako to robím a pozriem sa na toho druhého človeka, tak ho dokážem vidieť novým spôsobom. So, self-empathy is practical evolution. Seba empatia je praktická evolúcia. When I'm looking at myself, I look at my normal self. That's not new. Bežne, keď sa pozriem na seba samého, tak vidím to, čo poznám. To nie je nové. But me, looking at me, that's new. Ale nájsť také ja, ktoré sa na seba môže pozrieť, to je nové. And when you are tired of knowing more about yourself, maybe it's time to clear the place to somebody else. Ak budete unavení pozeraním sa do svojho vnútra, tak možno by ste mali vypratať miesto pre niekoho iného. Somebody said in England, if you're not sitting on the edge, you occupy too much space. A niekto v Anglicku povedal, ak nesedíš na hrane, tak zaberáš príliš veľa miesta. And somebody else said, by the time you're tired of London, you're tired of life. Niekto iný povedal, že v čase, keď si už unavený z Londýna, tak si už unavený zo života. The French version, by the time you're tired of Paris, you're tired of life. Francúzska verzia, že keď si unavený z Paríža, tak si unavený zo života. But I say, by the time you're tired of knowing yourself better, you're tired of life. A ja k tomu pridávam, že v momente, keď si unavený poznávať seba samého, tak si unavený zo života. So in psychophonetics, we develop a process that we call self-processing. V psychofonetike sme vytvorili proces, ktorý nazývame seba procesovanie. In 1 hour of counseling, a counselor has to do at least 25 times self-processing. Keď máme 1 hodinu counselingu s niekým, sedenie s niekým, človek musí aspoň 25 krát sa do seba ponoriť. Every time you're getting stuck with another person, go a bit deeper into yourself, find something new, and you will see them with new eyes. Kedykoľvek sa tak zaseknete v tom procese, v tom stretnutí s tým druhým človekom, keď vôjdete hlbšie do seba, nájdete niečo nové, tak môžete uvidieť niečo nové v tom druhom človeku. We teach it methodically. A toto učíme metodicky. The production of the next level of empathy has to be taught methodically. Pretože ten spôsob, ako vyprodukovať novú alebo ďalšiu nasledujúcu úroveň empatie, to sa musí učiť metodicky. Because you have to do it at the same time while you're interacting. Pretože to, čo je na tom komplikované, je, že človek vlastne musí zároveň v tej interakcii s tým druhým človekom robiť interakciu voči sebe samému. It's like in driving. We don't sometimes look outside and sometimes drive. You drive
and look outside at the same time. Parallel process. To je ako keď šoferujete, nemôžete sa vlastne sem tam pozrieť von a sem tam pozerať na to, ako šoferujete, musíte to robiť naraz súčasne. We teach parallel process. Učíme paralelné procesovanie. Self-empathy makes the transition between delusional empathy and real empathy. Tá empatia voči sebe samému, alebo seba empatia, to je vlastne tá hranica, ktorá nás oddeluje od tej iluzórnej empatie a smerom k tej, čo je skutočná empatia. This new sense organs of see me, hear me, know me, this we create in certain. Tieto nové zmyslové orgány, ktoré vlastne umožňujú, aby sme druhého človeka videli, počuli a poznali z ich vlastného vnútra, tak tie sa vytvárajú vďaka tomu, že človek poznáva hĺbšie seba samého. On this basis, we can do real empathy. Toto je základ pre tú skutočnú empatiu. And I want to just name 3 kinds of real empathy. A už len chcem tak vymenovať tie 3 druhy skutočnej empatie. The first one is perceptive empathy. Prvá skutočná empatia je vnímavá empatia. This means to perceive what is really there. Potrebujem sa naučiť vnímať to, čo tam v skutočnosti je. Cognitively, Kognitívne, emotionally, emocionálne spiritually. a duchovne. Because there is a spirit there. Pretože na druhej strane v človeku, no tam je duch. You are what you are, and I just want to get it. That's perceptive empathy. Ty si kým si ty a ja tomu chcem len porozumieť, chcem to len pochopiť a to je tá vnímavá empatia. You're complex. Si komplexný. You have a body, you have a soul, you have a spirit, you have an I, you have memories, you have biography, you've got aspirations and desires, you've got some demons inside, and I have just to get what's going on there. Si veľmi komplexný, máš telo, máš dušu, máš tam nejaké ašpirácie, nejaké prežívania a ja vlastne potrebujem tomu celému porozumieť. If I'm successful in perceptive empathy, I get you, I see you, and I hear you, and for a moment I know you. Ak som úspešný v tej vnímavej empatii, tak ti porozumiem, tak ťa pochopím, a na chvíľočku ťa počujem, vidím a trochu poznám. This is also changing something. It's not just an objective photo of what's going on. In doing it, I have to change, and in receiving it, people change. It's a healing process. Už toto niečo lieči, už toto niečo mení, nielen tým, že to robím, už toto mení aj toho človeka, ktorý to zažíva. Just being understood changes you. Len schopnosť a len vlastne zážitok, že človek je porozumený, len ten zážitok mení človeka. 10 minutes of real empathy changes all health parameters. Ak máte zážitok skutočnej empatie na 10 minút, môžete zistiť, že sa všetky vaše telesné parametre, zdravotné parametre menia. And you can measure it. Dá sa to aj merať. People breathe deeper. Ľudia začnú hlbšie dýchať. People muscles relax. Uvoľnia sa im svaly. Blood pressure goes down. Tlak krvi sa zníži. Warmth circulates better. Začne vám byť teplejšie. And the immunity can be enhanced within 1 hour of empathy. Aj tá imunita sa môže posilniť, stačí na to hodina empatie. In South Africa, in our clinic, we had a laboratory for blood testing, and we could see before and after session the vitality of the lymphocytes, the immune liquids, enhanced within 1 hour of empathy. My sme mali v Južnej Afrike, v tej klinike, kde som pracoval, krvné laboratórium. A my sme mohli vlastne vidieť, že všetky tie krvné parametre sa
po hodine empatie zmenili a tá imunita sa posilnila. When we have enough money, we'll create this laboratory in Delusional. Veríme, že jedného dňa budeme mať dosť peňazí, aby sme také laboratórium vytvorili aj u nás v Bernolakova. People can see with a drop of their blood magnified 1,000 times on screen, they can see the change between before the session and after the session, visible for anybody. Dokonca sme mali taký prístroj, taký mikroskop, ktorý dokázal zväčšiť tú kvapku krvi 1000-krát a bolo viditeľné, že tá krv pred sedením a po sedení je úplne iná. That's the first level of real empathy. A toto je len prvá úroveň skutočnej empatie. But it's not enough. A to nestačí. Because people come in order to change. Pretože ľudia k nám prichádzajú na to, aby sa zmenili. People come in order to manifest the higher potential. Ľudia prichádzajú na to, aby dokázali prejaviť ten svoj skutočný potenciál. Parents, teachers, and healers, they cannot just look at what is there. We have to perceive what is only potentially there. Pretože rodičia, učitelia, liečitelia sa nemôžu pozerať iba na to, čo tu je v tomto momente. Títo ľudia budú musieť byť schopní vidieť ten potenciál, to, čo tam ešte len sa rodí. You don't just look at it and see people's potential because it's not visible because it didn't happen before. A to zároveň má taký problém, pretože ľudský potenciál sa ešte neuskutočnil, tak ešte nemôže byť viditeľný. If you look at Zoe now, you can see that she has so much trust that her mother will see her potential before she manifests it, because there's not a lot that she can say or do at the moment, but through what she does do, and she can do a fair bit, Zoe is very busy, you can see her potential, and that's what Domi is doing right now. Že keď sa pozriete na to bábätko, napríklad Zojku, ktorú máme teraz na obrazovke, tak vidíte, že vlastne on dôveruje tomu, že matka bude vidieť jeho potenciál, pretože v tomto momente nemá nástroje na to, aby ten potenciál mohlo prejaviť, ale je tam veľká dôvera, že to matka uvidí. You can speculate about people's potential and project expectations on them. That doesn't go very far. Keď budete špekulovať o tom, aký je potenciál toho konkrétneho človeka, tak to vás ďaleko neprivedie. But you can activate people's potential. Ale ľudský potenciál sa dá aktivovať. And then you really see it. A potom ho uvidíte naozaj. And we've got special processes for that in Psychophonetics, how to activate people's potential so they can see it for the first time. My máme v psychofonetike špeciálne nástroje, ako môžeme aktivovať ľudský potenciál na to, aby to ten dotyčný človek prvýkrát uvidel. But to activate people's potential is transformative, not just perceptive. Pretože keď aktivujete ľudský potenciál, to je vlastne premena. To je ľudská premena. So we call it transformative empathy. Táto úroveň empatie tu nazývame na premenu zameraná, čiže transformatívna empatia. And there's one form of empathy which is even deeper. A dokonca existuje ešte jedna úroveň empatie, ktorá je ešte hlbšia. We call it enabling empathy. Voláme to empatia, ktorá je umožňujúca. The empathy that is required in order to create the environment into which people can grow. Je to vlastne empatia, ktorá je zameraná na vytvorenie prostredia, do ktorého človek môže vrásť. The absolute metaphor for enabling empathy is a woman's uterus, which is preparing what is needed for a baby to be conceived and grow before there is conception. Absolútnou metaforou na túto umožňujúcu empatiu je ženská maternica, pretože tá vlastne vytvára také podmienky, aby ľudský plod mohol rásť a vytvárať sa. The conditions have to be there before. Ale tie podmienky tam musia byť vopred. The soil is doing it all winter before spring. Tá zemina to robí celú zimu predtým, než príde jar. The conditions have to be there for the growth in spring.
Tie podmienky tam musia byť vopred, aby to, čo má tam vyrásť, mohlo vyrásť. Look around you, underneath the snow, the soil is very busy. Keď sa pozriete okolo seba, tak pod tým snehom tá zemina je veľmi zaneprázdnená, zamestnaná. Ready. Comes more sun in March, it comes up, but it is ready. Je vlastne prichystaná na ten moment, keď v marci príde viacej slnka, potom to všetko uvidíme. When me and my colleagues invite you for a counseling session, we have to be able to create a space around you that enable you to open yourself up. Keď vás moji kolegovia a ja pozveme na sedenie, tak to, čo musíme vytvárať, je taký priestor okolo vás, aby mohlo prísť to niečo nové z vás. And when we work in groups, and we work a lot in groups, we have to create an atmosphere and the safety in the group before people even open their mouths. A keď robíme so skupinami, a my robíme veľa v skupinách, tak musíme vytvoriť také prostredie, také bezpečie, aby to bolo vnímateľné ešte predtým, než ľudia otvoria ústa. We have to create the welcoming. Musíme vytvoriť ten uvítací výbor. We have to be for people the welcoming committee on the red carpet. Musíme byť ten uvítací výbor s červeným kobercom pre ľudí. Before you say anything. Ešte predtým, než čokoľvek poviete. To be able to create the conditions that are required for the person to take the next step in the development. We call it enabling empathy, the deepest form of empathy. Takže na to, aby sme boli schopní vytvoriť také podmienky, aby ten človek do toho mohol vrásť, tak to je vlastne tá umožňujúca empatia. The biosphere of planet Earth is a top example. Príkladom toho je biosféra planéty Zeme. Conditions are here for us to have human life. Tie podmienky na to, aby sme mali ľudský život, tie sa tu už nachádzajú. Life sphere exists waiting for us. Životná sféra existuje a čaká na nás. Who created it? We don't know. Kto ju vlastne vytvoril? Tak to celkom nevieme. But a little bit too hot or a little bit too cold, and there's no life. Ako náhle sa trošku oteplí príliš alebo príliš ochladí, tak ten život zomiera. A little bit too much oxygen or too little oxygen, too much carbon dioxide, too little carbon dioxide, there's no life. Ako náhle sa pridá viacej kyslíka alebo viacej kysličníku uhličitého, nie je žiaden život. Too much sun, no life. Príliš veľa slnka nie je život. Too little sun, no life. Príliš málo slnka tiež nie. So that's the conditions required, enabling empathy. Takže sú podmienky, ktoré sú potrebné na to, aby mohla prísť tá empatia. To je tá umožňujúca empatia. In our training, we have to train ourselves to be that environment that create that special space to develop. V našom tréningu sa vlastne trénujeme v tom, aby sme boli schopní vytvoriť tieto špeciálne podmienky. So friends, these are the 7 types of empathy. Takže toto bolo tých 7 typov empatie. 3 delusional empathy, 3 real empathy, and self-empathy in between making the difference. Teda 3 typy empatie, ktoré sú tie iluzórne, 3 typy empatie, ktoré sú skutočné a seba empatia alebo empatia voči sebe samému, ktorá je v strede, ktorá vlastne robí ten most. All this in a professional session of psychophonetics leads to the product. And the product is the client's wish. Toto všetko vlastne v tom psychofonetickom sedení vedie k tomu produktu. A ten produkt, ktorý je na konci toho sedenia, to je klientové želanie. We don't act on what the client put on the table. Nekonáme na základe toho, s čím ten klient príde a položí na stôl. Just when we understand it intellectually. Toto potrebujeme iba intelektuálne pochopiť. If we don't produce new consciousness, there will be no change. Bo ak by sme v tom sedení nevyprodukovali nové vedomie, neprišla by žiadna zmena. A problem cannot be solved from the same level of consciousness that created it. Problém nemôže byť vyriešený z tej istej úrovne vedomia, ktorá ten problém vyriešila.
If you don't change the level of self-awareness, you change nothing. Ak človek nepomôže vytvoriť tomu druhému človeku novú úroveň seba uvedomenia, tak sa nič nezmení. But the process I just described to you, and we have to do it in half an hour, 40 minutes, that creates in the client new self-awareness. A tento proces tej skutočnej empatie, ktorú som vám trošku predtým opísal, tak túto potrebujeme urobiť za pol hodinku, 40 minút v tom sedení. Tento proces vlastne vytvára v tom druhom človeku novú úroveň poznania seba samého. On the basis of the new consciousness, the client can make a new wish. A na základe tohto nového poznania alebo nového vedomia človek dokáže urobiť želanie. And the wish gives a direction for the rest of the session. To želanie dáva potom po zvyšok sedenia ten smer, kam kráčam. In our sessions, the client becomes a director, not the counselor. V našich sedeniach klient je tým riaditeľom, nie kancelor. What's a director? A director gives direction. A čo je riaditeľ? Riaditeľ určuje smer. By inviting you to make a wish about what you now know, I invite you to be the director of your own life. Tým, že vás pozývam, aby ste si urobili želanie na základe toho, čo teraz máte, aké nové poznanie, tak tým vás vlastne pozývam k tomu, aby ste boli riaditeľom svojho vlastného života. And become the director of your own life. This is freedom. A keď je človek riaditeľom vlastného života, tak to znamená slobodu. So, psychophonetics is psychology sloboda. Psychofonetika je psychológia slobody. It is based on philosophy sloboda. Postavená na filozofii slobody. It's an expression of it on the developmental level. A zároveň je to vlastne vyjadrením tejto psychológie slobody na úrovni rozvoja. When you give me a direction, then I can go creative. Lebo keď mne dáte smer, alebo keď udáte smer, tak potom človek môže byť tvorivý. Then I ask you to bring me example from recent time when you experience this problem and relive it and express it dramatically and externalize it to create new perspective. Potom vlastne požiadame klienta, aby priniesol ten príklad z nedávnej minulosti, kedy sa mu to udialo, a potom to vlastne tak nanovo prežije a vyjadrí to dramaticky. And then you get really new perspective on yourself. A v tom momente človek získava skutočne novú perspektívu na seba samého. And you discover everything that lives inside of you dramatically. Pretože potom má možnosť znovu objaviť všetko, čo vnútri v ňom žije dramaticky. No dramatic experience is required to have beforehand for that. The drama is already happening anyway. Nepotrebujeme žiadne predošlé dramatické skúsenosti, alebo nemusíme byť hercami, pretože tá dráma sa v našich životoch odohráva tak či tak. You just express it. Len to človek vyjadrí. And we are using expressive methods for people to have new perspective on themselves, for people to see what is hidden in them, which they didn't know before. A používame tieto prostriedky vyjadrenia, aby človek mohol odhaliť to, čo v ňom vnútri žije, to, čo predtým bolo skryté. Intellectual intelligence is not enough for that. Na to, aby sme tomu rozumeli, na to tá intelektuálna inteligencia nestačí. We have to use intelligence which is much deeper than reflective. Potrebujeme použiť inteligenciu, ktorá je o mnoho hlbšie ako tá reflektívna. Body intelligence. Inteligenciu tela. Sensory intelligence. Inteligenciu zmyslov. Kinesthetic intelligence expressed in gesture. Kinestetickú inteligenciu, ktorá sa vyjadrí v geste. Imaginative intelligence is creating absolutely correct images of what's happening inside of you, putting the soul on screen. Imaginatívnu inteligenciu, ktorá dokáže vytvoriť úplne presný obraz toho, čo sa deje, a zároveň tak predstaví tú dušu na obrazovke. And we use the sounds of human speech.
A ďalej využívame fonáciu, hlásky ľudskej reči. Consonants and vowels, Spoluhlásky, samohlásky. which is a universal language of all babies. Toto je univerzálny jazyk všetkých detí. Babetiek. We want them to speak words, so they stop using sounds. Keďže chceme od detí, aby používali slova, prestanú používať hlásky. But the body speaks sounds all the time. Naše telo však rozpráva hláskami neustále. Our deep memories don't live in the brain. Nobody found memories in the brain. Naše hlboké spomienky nežijú v mozgu. Nikto ich v mozgu nenájde. Our deep vitality doesn't live in the nerve system. It lives in the living body. Naša skutočná vitalita nežije v nervovom systéme, žije v tom živom tele. And we have to activate it to be conscious. A aby sme boli toho vedomí, musíme ju aktivovať. We have a life body. Máme telo života. The Chinese call it chi body. Číňania to volajú čchi. The Indian call it pranic body. V Indii to volajú pránické telo. In Anthroposophy, we call it etheric body. V Anthroposofii to voláme éterné telo. You can call it life body. Ale dá sa to volať telo života, životné telo. It is in the languages of all people. Všetci ľudia to prirodzene vo svojom jazyku používajú. And it is not a physical body. It's not a three-dimensional body. It is a fourth-dimensional body. It lives in time. Nie je to fyzické telo, je to telo, ktoré žije nie v trojdimenzionálnom priestore, ale žije to v štvordimenzionálnom priestore a k tým trom dimenziám sa pridáva ešte čas. And it is made of sound resonances. A je to vytvorené z rezonancie hlások. It is made of the human alphabet universal. Je vytvorené z ľudských hlások. Ah. Ooh. Ooh. Rrr. This is the language of the life body. Toto je jazyk životného tela. And we teach it methodically. Toto vieme metodicky učiť. And with a combination of sensory intelligence, kinesthetic intelligence, visual intelligence, and resonance intelligence, we can get perspective on ourselves which the intellect cannot do. Tej kombinácii tej zmyslovej, kinestetickej, vizuálnej, rezonančnej inteligencie môžeme získať poznanie a perspektívu, ktorú sme predtým nemali. Again, look at Zoe for a moment. Look what she's doing. Pozrite sa na to bábätko, na tú Zojku, čo robí. She expresses herself all the time. Neustále sa vyjadruje. That's the intelligence in the body. Toto je inteligencia v tele. You don't let people move, don't let children move freely. You limit the intelligence. Ak deti nenecháte sa voľne prejavovať, tak sa ich inteligencia umenšuje. And then we stop. Why do we stop? Potom prestaneme sa takto vyjadrovať. Prečo to prestaneme robiť? In Psychophonetics, we activate in adults what Zoe is doing naturally. V psychofonetike aktivujeme u dospelého to, čo dieťatka robia prirodzene. Zoe knows she's still growing. Zojka vie, že ešte rastie We forgot. a my sme na to zabudli. We want to remind people they're still growing. Takže v psychofonetike chceme pripomínať ľuďom, že ešte stále rastú.